Tak myslím si, ako väčšina ľudí na Slovensku, tak to bola úplná hrôza. Ja som to prežívala zle. Vnímam to tak, ako sa tu neustále, nechcem sa opakovať, ale to je naozaj taký tvrdý krok, tvrdý postoj alebo postup, že musíme asi na to zareagovať. Ja sa na to pozerám v podstate rovnako, ako keď som sa to dozvedel. Mne vlastne nezáleží na tom, či ubehol týždeň alebo dva týždne. Je to proste tragédia, strašná tragédia a nemali by sme na to zabúdať ani po rokoch. Proste mali by sme si to pripomínať a súcitiť s tým. No. Čo